Dovoľte, aby som vám v mene hotela prejavila úprimnú sústrasť. Pokúsime sa, aby dnešný deň prebehol čo najpokojnejšie, najdôstojnejšie a v úcte. Tak to pôjde ťažko. Už vidím to uškrňanie a posmech. Tak nielen, že si umrie, ale spraví to tak, že som na srandu celému svetu. Keby nebol mŕtvý, ja ho normálne zabijem. Najhoršie na tom je, že v novinách začali prepierať všetky ostatné milenky. A tie sa dokonca chystajú aj na pohreb. Bolo ich viac? Viac? Kvôli ním to nebude v krematóriu, ale na pasienkoch. Neuveríte. Jessica Stream dokonca túži zaspievať na pohrebe svoj hit. Mám pocit, že som jediná v meste, ktorá s ním nespala. A ja som mu bola pritom verná. Verná, verili by ste? Ja, čo som ako diva operného neba mala príležitosti, koľko som len chcela, som kvôli tebe žila ako mníška! 10 rokov! Premrhala som si svoj život. Tak čo bolo, to bolo. S tým už neurobíte nič. Musíte sa na to povzniesť. Povzniesť? No áno, skúste mu odpustiť chvíľku, si posmútiť a ísť ďalej. Váš život predsa neskončil. A viete, že máte pravdu? Áno, treba proste žiť naplno. Žijeme len raz. Presne tak. Žijeme len raz.